Podľa by tam zostali. On to rozjebal. No, teraz sa dostane tak. Nie, on nie ma Skoro. Musíme mať tak, aby šlo úplne tak. Nie, tam máš On to tam skoro zasekol. On to zasekol v strede vody. Hej, ten malý tam padol. Nikola, starý zámok. Ja viem, Čerry. No prejdi cez to. Oj, snaží sa zasekol. Dobre, Čerríkom proti onemu myšovi. Starza. Gol! On dal gol. Červík. Chod cez celé. Chod cez celé. Cez celé choď. Nikolás, chod cez celé. Chod cez celé. No choď. Nemá na to. Nemá na to, on to nevydrží cez celé. Gabo, jak sa vyjadí? Chod cez celé. No ešte raz choď. Zastavil, chápeš? No choď ty. Dospelý hraní. Ja viem, že Červík. Malé decko, buď ticho. Prosím. Tak mu takú hlavu. Ten, čo furt ide okolo. Čo on sa veklasí do toho. On je plešatý. On je zločinčí. Ide vystreliť. Čo podpašil? Ktorý mu dal stavičky? On si sádol zavezú. Pomáči si mňa zavezať. Ale jak sa vedí. Ona nemôže ísť na druhú stranu. Pozerám sa. Pozerám sa na niečo. Jak svetovo chytá. Iba, že si nedáš. Dneska s tou rukou. Dobra. Dobre. Našli sa? Dobra. Láčia karty. To čo nenatáčam? Nik natáčam. Že ich natáčam. Takto na mňa si bola. Že som iba na nich bola. A ja. Nový. Porfetoši. Náraž! Už sa nevracajte. Si cigán. No nevyzerá na to. No není cigánka, jak ty. No ale není cigánka. Ty si Turek? Keď ty si Turek, tak ja som... Hej.